Čierna luna, Lilith. Začiatkom tohto roku povedal o čiernej lune jeden z mojich strážcov a ochrancov nasledovné. Každá planéta, každá hviezda, luna, každá nebula, čierna diera, asteroid, čokoľvek, čo sa nachádza vo vašej galaxii, je hlboko prepojené so Zemou. Sú to všetko portály, kanály, prejavy energie, z ktorých prenikajú energie k vám na Zem a opačne. Preto bola zničená luna vnútornej Zeme, pretože tá príliš bila do očí. Je to čierna luna. A bude vás ovplyvňovať dovtedy, kým v sebe nespracujete tú minulosť. Preto je čierna luna teraz taká silná, pretože tá minulosť chce byť prečistená. Minulosť nie ako niečo, čo je nemenné, čo už bolo a už je to nezvratné, čo musíte len prijať. Horko ťažko sa s ňou zmieriť a povedať si, že OK, je to skúsenosť a idete ďalej. Nie. Pokým tú minulosť neprečistíte, nevpustíte do seba samých seba, pokým nepootvárate všetky tie komnaty s tými svojimi tajnými skrýšami, tak z vašich životov čierna luna neodíde. Čierna luna je vlastne archetypom Moreny, slovanskej bohyne smrti a zmrtvých stania. Ako strážkyne podsvetia vašich vlastných tieňov, ako strážkyne poznania svetla toho, čo sa vytvorí pri prežiarení, teda vyliečení tej vašej vlastnej temnoty. Je to podobný princíp ako rozžiarená nočná obloha, kedy na nej žiaria milióny hviezd, mesiace a tým pretínajú tú tmu svojim vlastným svetlom. A toto je energetický prenos, ktorý prijala Maloma Manaki 4.5.2024. Posledné dni som si párkrát spomenula na čiernu lunu. Včera som ju videla v jednom seriáli, tak to už som bola presvedčená, že to nie je náhoda. A tak za mnou prišla. Sedím schúlená na brehu mora. Je noc. Tesne nad hladinou mora vidím nádherný mesiac. Žiari do žlta, je spln. Cítim pri sebe čiernu lunu, Lilith. Ešte ju ale nevidím, ale viem, že tam je. Cítim ju. Prihovorí sa mi. Keď je luna v splne, tak je v nej najviac kumulovaná energia slnka, energia života. Zatiaľ som videla vnútornú Zem len cez deň, keď tam žiarilo slnko, poviem. Noc tam nepoznajú, povie. Cítim, ako zosmutnela. A cítim aj jej bolesť. Čierna luna je zničenou lunou vnútornej Zeme. Lunou ako kumulátora energií, aj prenášača energií poznania. Bola zničená kvôli tomu, aby sme sa nevedeli na ňu napojiť v dobe temna. Lebo tým, keby sme sa napojili na ten satelit, na tú vnútornú lunu, tak by sme sa vedeli napojiť aj na vnútornú Zem, teda na tú čistotu toho bytia, aká mala byť aj na Zemi. A to by nevyhovovalo tým, ktorí nás chceli zmanipulovať, respektíve si tvoriť život po svojom. A tak radšej lunu vnútornej Zeme zničili. Ukáž sa mi, čierna luna. Svietim na teba, to som ja, luna, ktorú teraz vidíš v odraze mora. Rovnako ako ju vidíš aj priamo nad hladinou, na oblohe. Som skutočná. Cítiš vo mne kúsok Moreny, ako aj blízkosť Maloka. V tých hutnejších sférach som ženou Maloka. No čo zo mňa spravili? Neľútostnú Lilith a z neho Molocha. Rozohní sa.
Moloch bol v staroveku obávaným bohom, ktorého uctievanie sprevádzali obety ľudí, najmä detí. No ja vnímam energiu Molocha úplne inak. Je to energia znekonečná. Je prejavom tej čiernoty, no nie v zmysle pokrivenej temnoty, ako ju poznáme tu na zemi. Tá čiernota nie je čierna farba. Je to miesto, nemiesto, kde je všetko už prítomné, aj keď to ešte nie je vytvorené. Na zemi sa energia Molocha pripomína cez čiernych čmeliakov. Cítim, že v tej nekonečnosti je Lilith s Molochom jedno. Je to prapočiatok dvojplameňov, ktoré sa v mytológiách zjavovali ako Hades a Perzefóne, Osiris a Isis a im podobný. Povedz mi o sebe niečo viac, čierna luna. Som praprincípom pravdy. Som ochrankyňou tej pravdy. A tá pravda sa ukrýva pod nánosmi toho starého. Je to presne tá cesta, ktorou si prešla ty sama. Je to predieranie sa a čistenie tých starých vrstiev, ktoré sa zároveň stávajú nielen prostriedkom na odplavovanie toho starého, ale práve pod nimi odhalíte aj ďalšiu vrstvu vo vás samých, vrstvu toho nekonečna, kde sa ukrýva vami dávno zabudnutá múdrosť a poznanie. A tým si budujete akoby také schody z toho svojho pomyselného dna, až po ten bod, nebod, v tej šišinke vo svojej hlave. Musíte do toho zapojiť srdce, aj všetky svoje úrovne, teda fyzickú, mentálnu, emočnú a éterickú, aby ste sa k tej osvietenosti dostali. Nie je to osvietenosť cez nejaké praktiky, rituály, zasvetenia. Je to cesta pravdy, cesta zasvetenia životom, kedy odhaľujete praprincíp a pravdivosť toho života v sebe. Kedy neuhnete pohľadom pred ničím, čo tam nájdete. Všetko to príjmete bez rozdielu, no nebudete sa s tým stotožňovať. Len tak vás to pustí ďalej. Mnohí sa uspokojíte s málom, čo v sebe objavíte a ďalej už nepátrate. Rozprávate o tom, ako by to bolo celé nekonečno a pritom sa len mágate niekde na povrchu. Ja vás ale čakám. Čakám vás v tom vašom srdci, v tej vašej pravde. Som strážkyňou a nepriestrelnou bránou. Mňa neoklamete. Neviete ma zmanipulovať, neviete ma zničiť, tak ako kedysi nevedeli zničiť moju prapodstatu. Hoci ma zničili ako mesiac, lunu vnútornej zeme. Neprestala som existovať ako energia. Som neustále prepojená s pozemským bytím. V podstate vďaka môjmu zničeniu som sa s vami prepojila ešte viac ako predtým. Pretože cítim, bytostne v sebe cítim všetko, čím si matka Gája prechádza. Pretože žijem. Moja energia je prítomná, kumuluje sa, prelína na vašej lune. Tá je mojím domovom. Tá je pre mňa zdrojom informácií, povzbudenia toho života. Tá vaša luna pre mňa zachytáva energie od slnka, ktoré ja už vidieť a cítiť nemôžem, pretože som bola zničená. Ale vďaka tomu som začala pátrať viac v sebe a prišla som na to, že aj v sebe ukrývam poklad. To slnko života, ktoré vo mne drieme a že ja sama ho môžem priviesť k životu, svojou túžbou vytvoriť v sebe život, opäť žiť. To je tá fáza, ktorou si prechádzaš teraz aj ty. Ako by si v sebe cítila túto moju túžbu v tom tichu, v tej smrti, nájsť sebe opäť chuť a túžbu žiť. Nechci touto fázou len tak preletieť. Obohatí ťa. Obohatí ťa tak, že budeš ten život potom vnímať ešte hlbšie, než kedykoľvek predtým. Áno, vnímam to aj ja tak. Preto som nezničiteľná aj vo vás, lebo aj ja tvorím tie vaše éterické telá, tie, ktoré máte spojené priamo s nekonečnosťou.
Ja som tou pravdou, ktorá vás morí, ktorá vás máta a zároveň tak priťahuje. Ja som to ticho tej pravdy, ktoré na seba nebude upozorňovať, ktoré nebude kričať, že pozri, som tu, ale bude čakať. Som trpezlivá. Naučila som sa dlhé veky čakať. Mala som v sebe vieru, že to dokážem. A preto viem, čo ten proces znovu oživenia sa obnáša. Čo to znamená vytvoriť v sebe opäť život, rozprúdiť ho, aby zo mňa vyšľahol ten plameň, oheň túžby žiť. Preto mňa neoklamete, mňa neobalamutíte žiadnymi svojimi naučenými frázami, skratkami, zasveteniami, rituálmi, ani tajnými písmami či jazykom. Som rídza, som čistá, som pravdivá, som taká, aká som. No nie som pomstychtivá. Pretože tým, ako som si v sebe znovu oživila život, tak som došla ku svojej úľave. Pretože som ten život mohla znovu oživiť len tým, že som prijala tú smrť. Tak, ako ju teraz v sebe prijímate aj vy. Smrť znamená to všetko staré. Tie staré názory, myšlienky. To všetko, čo ste povedali, urobili, čo ste si len mysleli. Sú to všetky vaše minulé zážitky, bolesti, pocity ako také. Všetky zrady, pomsty, všetky utrpenia, aj ľahostajnosť, klamstvo, podliezanie sa niekamu, znevažovanie seba iných či pravdy, manipulovanie svojimi vlastnými spomienkami, len preto, aby ste došli k nejakému osvieteniu, aby ste sa vyšvili na nejakej pomyselnej hierarchii. Na čo vám je stúpať po nejakých piedestáloch, keď vám uniká život? Ten život je o tej pravdivosti, o tom skutočnom prežívaní seba samého. Na čo vám je titul, funkcia, na čo vám je piedestál slávy, keď si ho neviete užiť? Ste prázdni a bez chuti žiť. A tak si tú svoju prázdnotu naplňete ničením, deštruktivitou seba alebo iných. Ja vás nehodnotím, len som pravdivá. Vždy budem a zostanem pravdivá. Lebo ja som tá pravda, ktorá sa ukrýva v každom jednom z vás. Som prejavom toho zvuku, vibrácie, vnemu veľryby z toho nekonečna, ktorá pláva v každom jednom z vás. Ale s tým rozdielom, že ja som plne prítomná v tejto dualite. Ja vás nevnímam z toho nadhľadu. Na to som príliš spätá s týmto pozemským bytím, aby som to všetko brala len ako skúsenosť. Ak by ste ma nezničili, tak takúto schopnosť nemám. Ale tým, že som bola zničená, tak som sa viac zahlbila do pozemského bytia a vnímam, čo je skutočne dôležité. To, že pravda sa ukrýva v tichu vášho srdca, kde sa ocitnete až vtedy, keď v sebe umlčíte myšlienky vašich starých, hladných hadov, ktoré budú stále dobiedzať, aby si odkrojili z vašej energie. Aby ste ich stále v sebe živili a napájali svojou energiou. Mnohí sa ešte na tej vlne veziete, ale aj tomu raz bude koniec. Povedz mi niečo o sebe ako bielej lune. Biela luna je vlastne novovzniknutá luna vnútornej zeme. Je to znovu oživenie čiernej luny, obohatené o hlbokú skúsenosť. Ako biela luna som lunou zlatého veku. Som lunou krajšieho zajtrajška, harmónie, toho prijatia pravdy, toho uzmierenia sa so sebou samými, toho znovu prebudenia života vo vás samých. Som viditeľná už aj na oblohe, pretože si ma sami tvoríte. Tí, čo ste sa skutočne podujali na tú cestu pravdy, ktorí ste nabrali tú odvahu vstúpiť do seba samých, bez pomôcok, bez kratiek, s holými rukami a s otvoreným srdcom, s obrovským nasadením a túžbou objaviť o sebe pravdu. Lebo cítite, že inak to už nejde. Že inak neviete prežiť svoj plnohodnotný život ako človek. Čakám vás všetkých
ako ľudské bytosti, ktoré sa rozhodnú žiť pozemský život v súlade so sebou samými, v súlade so svojím srdcom. Mne je jedno, či máte zasvetenia, kurzy, či meditujete, alebo ste vegánmi. Mňa nezaujímajú tie pozemské hierarchie, to rozdeľovanie. Mňa zaujíma len pravda, čistá a rídza, bez prikrášlení, hodnotenia, bez potreby ju siahodlho vysvetľovať. Som bránou do tej čiernoty, kde vás čaká malok. Čiernoty ako nekonečnosti. My sme s malokom jedno. Ja som tou čiernotou, ktorá sa ale cez svoje vlastné skúsenosti stala prežiarenou temnotou, pretože som v sebe objavila svoje vlastné svetlo. Svetlo toho života, ktoré sa vytvorilo skrz mňa. Tak ako sa to svetlo vytvorí skrz každého jedného z vás. Pretože ste spojení s tým nekonečnom. Vy si siahate až na dno toho nekonečna. Ale pokým sa neprečistíte, pokým nepríjmete o sebe všetko, kým ste boli, čo ste robili, tak sa k tej nekonečnosti nedostanete. Ani neprebudíte v sebe ten skutočný život, to skutočné tvorenie. Nestanete sa tým pravým obojsmerným kanálom. Ak si aj budete myslieť, že ste tú pravdu našli, celý život vás bude mátať pocit, že vám niečo chýba, že ste nešli až na dno. Na to dno, no to dno vás bude k sebe ťahať tak či tak. Lebo vy sami sa budete k nemu načahovať. Je to vaša podstata. Je to to siahanie si do seba samých, pretože sa opäť túžite prepojiť s tou nekonečnosťou, z ktorej ste stvorení a ktorú tvoríte. Nechcite mi nahovoriť, že vám postačí to pozlátko, v ktorom sa tak radi oslavujete a pozeráte na vlastnú slávu. Skôr či neskôr vyhasne hviezda každej slávy. A vy zostanete opäť sami, bez divákov a potlesku. No ak prídete až ku mne, k tej pravde, tak ten pocit márnosti pominie. Pretože sa ocitnete v tom prapočiatku života, ktorý sa túži len prejaviť, túži len byť, existovať. A už len ten pocit, že žijete, vás bude naplňať šťastím, naplnením a radosťou. Budete sa usmievať a nebudete vedieť dať tú radosť nejako do slov, ale budete ju cítiť v každej svojej bunke. Lebo bude cez vás prehovárať život z každej vašej bunky, póru. Lúčim sa s vami, bratia a sestry. Budem vás na tej ceste k pravde sprevádzať. Ak na vás tlačím, tak to tlačíte na seba vy sami. Je len zrkadlím ako luna, to vaše chcenie, tú vašu túžbu posunúť sa ďalej, zaboriť sa čoraz viac do vlastných hĺbok. Nech vás to akokoľvek bolí a máta. Ja som len kumulátorom, zhromažďovačom vašich energií. Ak si začnete dôverovať, tak nájdete tú dôveru aj vo mne. Ak budete odvážni, tak tú odvahu nájdete aj vo mne. Ak budete úprimní, tú úprimnosť nájdete aj vo mne. Lebo ja som vaším zrkadlom. Ja za vás nerobím nič. Len vám zrkadlím tú vašu pravdu, to, čo skutočne v sebe máte. Predo mnou neukryjete nič, lebo to neukryjete ani sami pred sebou. Už dosť bolo tých starých hier, už dosť bolo toho zahamlievania, vymýšľania si rôznych teórií, vysvetľovania nevysvetliteľného. Pravda je pravda. A vy tak túžite ju sebe odhaliť. Nikde inde ju nenájdete. Nikto vám ju nepovie. Vždy bola a je vo vás. Ak sa pri jej hľadaní ponoríte sami do seba, tak zistíte, že nie ste sami. A že ste nikdy sami ani neboli. Budem pri vás nie len ja, ale to všetko, s čím ste boli, kedy prepojení. A prepojení stále ste. Len ste na to zabudli. Budete to vy, kto vám dodá energiu, silu, kto vás povzbudí či posmelí, lebo sa začnete vnímať v tej mnohovrstevnosti.
No neunikajte do tej nekonečnosti, do tých iných svojich bytí skôr, než si prečistíte samých seba, tieto pozemské pláne, lebo opäť vpadnete do ilúzie. Musíte to mať stále prepojené s týmto pozemským bytím. Musíte byť stále prítomný a vedomý si toho všetkého ako človek, lebo vám to musí prejsť všetkými vašimi úrovňami ako človeka. Sú to prepojené nádoby. Ak sa chcete dostať do tej nekonečnosti v sebe, tak sa musíte prebrodiť tými chlievmi, zašpinenými a zatresenými šachtami vo vás samých, ktoré sú spojené s vašim pozemským bytím. Sú to nánosy starých spomienok, ktoré ste prežili ako človek. Ide to stále ruka v ruke. Ako človek nemôžete nekonečnosť oddeliť od pozemského bytia. Pokúšali ste sa o to už toľkokrát a nikam to neviedlo, len do ďalšej ilúzie. A už ste unavení, tak príšerne ste z toho unavení. Skúste to teraz preto inak. Hľadajte v sebe, ako v človeku, a objavíte pod tými starými nánosmi to, kým skutočne ste. Vždy to tam bolo, ale kvôli pokrivenému vnímaniu, či skôr uzatvorenému vnímaniu, ste to nemohli vidieť ani cítiť. Ďakujem ti, čierna luna, ďakujem ti, čiernota, tá prežiarená čiernota, ktorá v sebe nosí prapočiatok života, pretože v ten život verila v pravdu toho života, že skrz ňu sa prejaví. Vidíš, objavila si môj prapôvodný princíp pravdy a teraz už aj princíp života, tej životodarnej sily, ktorá sa túži seba vyjadriť. Tým, že v sebe cítite život, tým, že žijete, existujete, ste, tak dokážete tvoriť. Nie ste preto len tými, čo sú tvorení, ale aj sami tvoríte. Tvoríte tým, že si siahate do samých seba, do svojho srdca, do toho ohňa života vo vás, do tej svojej pravdy, do toho, kým skutočne ste. Tá moja skúsenosť, že som bola zničená, bola pre mňa veľmi obohacujúca. Nechajte sa mnou inšpirovať. Nečakajte ale odo mňa chlácholenia, lebo ten proces je taký ťažký. Ja som si tým prešla, preto viem, že to možné je. Keď som to zvládla ja, tak to zvládnete aj vy. Budem na tej ceste pri vás, ale nechcite odo mňa, aby som vás ľutovala. Ja vás neviem ľutovať, lebo cítim, akú ohromnú energiu v sebe nosíte, aký mocný a majestátny ste, ako ľudské bytosti. Nemusíte si k sebe priradiť už nič iné. Nechcete stále len ulietavať tam niekde inde, že tam inde sú bytosti vyspelejšie, lepšie. Žite tu a teraz a tvorte samých seba, tvorte to najlepšie a najkrajšie, čoho ste ako ľudské bytosti schopní. Buďte ale ostražití pred hladnými hadmi tých svojich minulých myšlienok, ako je hladných hadov ľudí, ktorí nehľadajú v sebe pravdu, nemajú o to záujem, pretože sa klžú len po povrchu a stále sa cítia byť buď obeťou, alebo predátorom. Nezachránite takých ľudí. Tá cesta k pravde je o úprimnosti, o úprimnom rozhodnutí každého jedného z vás, že to skúsite, že začnete. U každého je ten moment iný, kedy sa tak rozhodne. Neexistuje rovnaký postup, metodika, ktorej by ste sa mali držať. Je to vždy o vás, lebo je to vaša cesta. Vyberajte si na ňu vlastné spôsoby, ale v podstate vám netreba nič. Len úprimná snaha nájsť v sebe pravdu. Ďakujem ti, čierna luna. Tak niekedy na budúce, milovaná, usmeje sa. Vidím, ako sa rozžiari ako obrovské svetlo a splynie s mesiacom nad hladinou mora. A ja sa usmievam tiež.